Moje motívy v súvislosti s cestovaním sú na prvý pohľad málo romantické, sú prozaické a súvisia s mojou profesiou. Som geograf a geograf by mal poznať každý kúsok našej planéty, rodného mesta, rodnej zeme, celú Európu, ale rovnako aj Antarktídu. Ja som raz dostal takú otázku v súvislosti s cestovaním, že či viem, koľko krajín som navštívil. Vtedy som tomu nevedel odpovedať, ale som sa vynašiel tak, ja nepočítam a nedelím planétu podľa štátnych hraníc, ale podľa typov geografickej krajiny. A tých je neúrekom tých typov a nie je ani subtyp, taký subtyp, ktorý by som osobne nebol navštívil. Slovensko je moja obľúbená krajina spomedzi všetkých na svete. Mal som veľa možností a ponúk, aby som sa usadil, a to vám môžem aj prezradiť, u veľkých kanadských jazier, v Škandinávii, na Novom Zélande, ale žiadnu ponuku som neprijal, pretože som zamilovaný do tej krajiny, kde som sa narodil. Veľmi často sa ma pýtajú už vaše najobľúbenejšie miesto v tom Slovensku, ktoré máte tak radi a ktoré chválite a ktoré propagujete. Musím povedať, že to nie je jednoznačné. Ja nemám jedno jediné miesto. Ale napríklad ja to zúžim na vrchy Malých Karpatoch. Sú prekrásne tri kopce, Vysoká Malokarpatská, Roštún, ktorá sa volá, tuším, Hrubá Vápenná a Záruby. Taký Vápeč, to je úžasný kopec, mám ho veľmi, veľmi rád. A potom je Strážov, potom je Klak. Obľúbujem a som zamilovaný do Rossudca, do Choča. A to sme sa ešte nedostali teda k tým tatranským vrcholom a masívom. Príroda, do ktorej my patríme, je vlastne našim domovom. Tak ako sa snažíme v svojej pracovni, v svojej izbe, v svojom rodinnom dome a sme cieľavedomí, poriadni, sme čistotní, vieme, že čo kde nemáme odhodiť, že čo patrí do kontajnera. A takisto, ako sa správame doma, takisto by sme sa mali správať aj v prírode. Ja som nenašiel také krásne vrchy nikde inde, ako sú u nás. Niekto povie, že to je ako, však Rakúsko je tu za roh. Alpy sú pekné, ale zaladnené vrchy nie sú tak vzácne, ako povedzme naše Vysoké Tatry v tom štádiu po ústupe ľadovcov, akom sú. Je to mladé pohorie, kde ten ľadovec ustúpil len nedávno. Že tam pekne vidieť jeho modelácia, jeho dláta v úvodzovkách sochárske, tam ešte stále výsledok tých dlát a tej práce je tam vidieť.